V Slovenskej akadémii vied sa snažíme pracovať na výskume, ktorý je na hranici poznania. A v dnešnej dobe práve informačné technológie sú dôležitým nástrojom, aby sme túto hranicu mohli neustále posúvať ďalej. Keď som mal sledovať tú spoluprácu, tak bolo to hlavne na príprave letných škôl Space Lab v Samarsku, potom to bol spoločný výskum a tiež vlastne prezentácia našich výsledkov na medzinárodnej výstave Expo Dubaj. A v neposlednom rade to bola spolupráca na veľmi úspešnom projekte pre ESA, pre Európsku vesmírnu agentúru. Osobne si veľmi cením na spoločnosti GlobalLogic Slovakia, že sú to ľudia, ktorí sú ochotní spraviť niečo naviac. Proste niečo, čo nemajú iba predpísané vo svojich úlohách, ale niečo, čo môže mať pozitívny impact na celé okolie. A toto vlastne aj prajem k 10. výročiu, aby naozaj títo ľudia mali dostatok síl a dostatok odhodlania pracovať na týchto aktivitách, ktoré majú veľmi pozitívny impact nielen pre Košice, ale vlastne aj pre celý región.